Ahoj priatelia, chcel by som vám dneska predstaviť púzdro s názvom Tactical HD Compact Rod Foldal. Je to púzdro na 3 12-fitové pruty v krásnom maskačovom prevedení. Samozrejme je tam zachovaná kvalita Witchwood. Spodok máte pogumovaný, takže si ho viete pekne očistiť. Na boku nájdete menšiu kapsu, ktorej môžete mať schované napríklad vidličky alebo menší stojan alebo fľašu s vodou. Je na vás, čo si tam položíte. Hore menšie vrecko na olova a na druhej strane veľká kapsa dlhá na váš podberák. Celá sa dá takto rozipsovať, takže si ten podberák pekne viete vyťahnuť vonku. Zazipsujeme si to naspäť takto a potom, ako si otvoríte stredovú časť, je to najlepšie robiť na zemi, sa vám naskytne krásny pohľad na 3 nádherne uložené pruty. Raz, dva, 3. Kľudne sa tam vojdu aj veľké Big Pit navijaky a majú tam dostatok miesta a sú dokonale chránené pred nejakými nárazmi a podobnými vecami. Tieto pruty si viete tam uchytiť a vlastne takto si ich pohodli domova nachystať a k vode prepraviť. Čiže to je pre mňa od vás na dnešok všetko. Je to ďalšie rozšírenie rady Tactical a určite aj s týmto púzdrom od firmy Witchwood budete spokojní. Čiže idem ja to rozložiť a ponahadzovať tam. Majte sa krásne niekedy na budúce. Nech sa darí. Ahoj.